Poďme si napísať niekoľko desatinných čísel, ktoré majú na mieste desatín šestku, na mieste desiatok deviatku a na mieste jednotiek trojku. Urobíme si pomocnú schému, čiže desatinu čiarku a k nej niekoľko pomlčiek. Šestka sa nachádza hneď za desatinou čiarkou, jednotka je hneď pred desatinou čiarkou a pred miestom jednotiek sa nachádzajú desiatky, čiže ktorých bolo 9. To isté spravíme aj v ďalšom prípade a napíšeme si číslo. 8 jednotiek sa nachádza hneď pred desatinou čiarkou. 5 tisícin na treťom mieste za desatinou čiarkou. 3 desiatky sa nachádzajú tu a 5 stotín tu. Zvyšné miesta vyplníme nulami a dostávame výsledné číslo. Ďalšie číslo sa skladá zo 4 stotín a 5 jednotiek. Stotiny sa nachádzajú tu a na toto miesto napíšeme štvorku. 5 jednotiek je tesne pred desatinou čiarkou a zvyšné miesta vyplníme nulou. Aké číslo sa nachádza na tomto mieste? Napíš mi do komentára. A ak potrebuješ doučko z matiky, mrkni na testomatik.sk.